Centrum voľného času ovládli čarodejnice a čarodejníci z mesta Holíč a blízkeho okolia. V dňoch 17. až 21. júla sa tam konal už druhý turnus letného prímeského tábora. Deti mali prichystaných veľa aktivít, ktorým predchádzala dlhá a náročná príprava. V prvom rade je to napríklad zabezpečiť kvalitné stravovanie deťom, tak aby nemuseli prechádzať cez nejaké hlavné cesty, aby sme ich bezpečne doviedli tam a späť. Potom samozrejme preprava detí, ak sa niekam premiestňujeme, napríklad teraz na pobytový tábor, alebo keď chceme ísť na kúpalisko alebo do kina, my vôbec nemôžeme nastúpiť do bežnej hromadnej mestskej dopravy, pretože 35 detí by samozrejme spôsobilo problémy pri takej bežnej linke. Samozrejme tomu predchádza kvalitný program. Ten program tvoríme tak, že pozývame k spolupráci aj ďalšie subjekty. Na čarodejníckom tábore nesmela chýbať ani zaujímavá hla metlojár, ktorú deti hrali s vlastnoručne vyrobenými metlami. Naučila som sa tu vyrábať metle, paličky a naučila som sa tu aj tancovať čarodejnícky tanec. Tu je veľa zábavy a ja bych asi išiel na hotelový a cestovaním časom. Ja tiež by som tu chcela môcť rada ešte raz byť, lebo máme super vychovávateľky a chcela bych ísť buď na lekársky alebo princeznovský. Bavilo ma, ako sme si vyrábali metly a ako sme hrali metlojart, to je taká hra s metlami a je sú tam tri brány, jedna je za 10, druhá je za 20 a jedna je za 5 bodov. A ešte u nás bola návšteva, dvaja kúzelníci. Deti si skúsili byť i pravými čarodejníckymi študentmi. Dievčatá si mohli skúsiť hodinu tanca, kde im partnera nahradila vyrobená metla. Na ďalších hodinách boli zasvetení do tajomstiev kúziel. No, poď ty malička, poď Evička. A ešte... No, dobre. A teraz si odčarujeme. No, poď. A ako ju odčarujeme? No, nevieš, choď. Choď si sadnúť. Finite protego. Výborne, tak si ju zo sebou zober. Toto bolo aké teda? Na znihnenie a hneď na zrušenie. Počas školského roka máme menej detí, pracujeme s menším počtom detí a počas tábora je viacej detí a tie aktivity sa nedajú toľko sklbiť ako cez školský rok. Mladých čarodejníkov prišli podporiť klauni z Brna, Sáša a Váša, ktorí im predviedli niečo málo zo svojich kúziel. Svojím humorným vystúpením rozosmiali nielen deti. Tak, a vidíš? A pročistil si strupku. Zapomněl si zaklínadlo, ne? No, to nepovedlo, no. Tak znova, dám to do toho daleko hledu. No. Tak. A řekl normál, čudlíky, murlíky, ne, to ne, murlíky. No, to je ty hašně. Ne? Tak ty, dobře. A řekneme mi čudlíky, murlíky, jo? Tři, dva, jedna, teď. Čudlíky, murlíky. A je takový. Vychovávateľky v centre voľného času sa snažia u detí nielen počas prázdnin, ale i počas celého roka zdokonalovať ich zručnosti. Máme pripravené nové krúžky. Chcem teda povedať, že okrem teda nových krúžkov samozrejme pokračujú bežne zabehnuté krúžky, ktoré sme doteraz mali, ako sú tie tanečné, pohybové, nejaké počítačové, športové a podobne. A máme pripravené v tomto školskom roku aj také niečo nové, treba chcem povedať, že v spolupráci s jednou firmou zo Skalice, je to Centrum pre vzdelávanie pomocou Lega, Brick by Brick, otvárame Lego inžiniera. Budeme mať nový krúžok, že mladý konštruktér, kde si budú vyrábať, nechcem povedať, že zbranie, to znie tak hlúpo, ale budeme vyrábať všetko možné pomocou kladiva, pílky a taká vlastne domáca dielňa, kde si deti vyrobia od táčie búdky, rôzne kúše, rôzne nejaké autíčka, vešiaky domov a podobne, tak to budeme mať taký krúžok a potom ešte rôzne pre dievčatá taký nápadníček, že šikovné ruky. Počítač či telefón vďaka dobre zabezpečenému programu deťom počas týždňa vôbec nechýbal a z tábora si odnášajú kopec zážitkov.